Vážení páni poslanci, po minulotýždňových vystúpeniach Igora Matoviča a Borisa Kollára sa isto nejednému dôchodcovi pustila slza po lici. Ako nám len títo páni pomáhajú, ako nám len chcú dobre, 600 eur chcú dať každému z nás, veď to nám nikto nikdy nedal. Ako im to len tam môže bezcharakterná opozícia takto kaziť. Tak vám teda, vážení seniori, poviem, ako vám chcú títo páni pomôcť. Lebo mne sa pri ich vystúpení nepustila slza, ale obratil sa mi žalúdok. Pani Matovič a Kollár vám pred voľbami sľubovali, že nesiahnú na vaše sociálne istoty, ktoré vám počas vlády ľavice z roka na rok pribúdali. Bol to Igor Matovič, ktorý 15. septembra 2019 verejne vyhlásil, že nepôjde do vládnej koalície so stranami, ktoré by chceli rušiť sociálne istoty. Predseda parlamentu Boris Kollár a jeho hnutie pre zmenu ako jediná opozičná strana hlasovali pred voľbami za plnohodnotný 13. dôchodok vo výške 460 eur. A nie len, že podporili, dokonca k takémuto kroku vyzvali všetky parlamentné strany, tie koaličné aj opozičné. Dnešná vicepremiérka Veronika Remišová si sa túto výzvu nevyslyšala, ale po schválení 13. dôchodku vyhlásila, že tento dôchodok ostane aj po voľbách. A dodala, že ak by ho zrušili, ľudia by mali ešte menšiu dôveru štát. No ale zrušiť zdanlivo nebolo prečo. Po voľbách sa predseda obyčajných ľudí Igor Matovič stal premiérom a hnutie Borisa Kollára dostalo rezort práce a sociálnych vecí. Všetko teda malo byť suchu a na istoty seniorov nemal nikto siahať. Čo sa však len nestalo pár mesiacov potom, ako ste prišli k moci. Plnohodnotný 13. dôchodok ste jednoducho zrušili. Nahradili ste ho namiesto 13. dôchodku akýmsi štátnym príspevkom o podstatne nižšej sume. A ešte ste mali tú drzosť, že vy ste vyhlasovali, že tento váš asociálny čin roka, ste zhadzovali na opozíciu, pretože vám vraj nechala prázdnu špajzu. A toto verklikujete dookola. A potom sa zrazu stal zázrak. Z prázdnej špajze vyťahol Igor Matovič 800 miliónov eur na nezmyselné celoplošné testovanie. 800 miliónov eur pretretých nosmi, z ktorých sa 2 roky mohli platiť 13. dôchodky, tak ako boli pôvodne schválené. Nie, milí dôchodcovia, problém nebol v peniazoch. Problém bol v tom, že si vás táto vládna koalícia vybrala od začiatku ako svoj hlavný terč, ako hlavného nepriateľa. Veď si len spomeňme, ako vám počas prvého lockdownu išli vyhradiť špeciálne hodiny na nakupovanie. Ale nie prednostné boli také, že inokedy by ste si nakúpiť jednoducho nemohli. Spomeňme si na to, ako sa vám celé týždne vyhrážali zrušením vlakom zadarmo. Vážení dôchodcovia, ak chcete vedieť, ako páni Matovič a Kollár pomáhajú, tak si spomente, ako vo februári budete počítať svoj dôchodok. Budete ho mať vyšší presne o 1,3%. Čo na tom, že potraviny zdražejú závratným tempom a vy na ne vykladáte obrovskú časť svojho dôchodku. Čo na tom, že šialene rastú ceny energií a vyvážení dôchodcovia budete spávať v kožuchu a baraniciach, aby ste ušetrili na kúrení. Táto asociálna a arogantná vláda má pre vás návod na lepší život. Vykrúte si žiarovky a vypnite radiátory v 21. storočí. My vlastne sme sociálni demokrati a nikdy nezabudneme, že čo pre nás urobila táto strieborná generácia. A zároveň si dovolím povedať, že sme aj konštruktívnou opozíciou, ktorá vládu upozorňuje na jej prešľapy a pravidelne im podávame pomocnú ruku. Tak sme to urobili aj v prípade, keď sme žiadali, aby dôchodky rástli minimálne takým tempom ako za vlády Petra Pellegriniho. Čo si myslíte, čo spravil Matovič a Kollár? Zmietli návrh hlasu zo stola, len preto, že bol opozičný. Kedysi sa obaja zaprisahávali, že podporia každý zákon podľa toho, či je dobrý alebo zlý.
bez ohľadu na to, kto ich predkladá. Dnes im ostalo len trápne politikárčenie, ktoré si vždy odskáču slovenskí občania. Dali sme však v hlase vládnej koalícii ďalšiu šancu. Navrhli sme, že teda nech vyplatia všetkým dôchodcom na Slovensku jednorazový kompenzačný príspevok v výške od 300 do 100 eur podľa výšky dôchodku. Chceli sme, aby v tejto krízovej situácii štát efektívne pomohol tej najzraniteľnejšej skupine, aby menej trpela drahými potravinami a drahými cenami energií, pretože tu máme za 13 rokov najväčšiu infláciu. Tipnite si, aký bol výsledok. Táto partička to zmietla zo stola. A teraz majú títo dvaja pani tú drzosť postaviť sa za tento pultík a hystericky a vulgárne zjapať, že opozícia nechce pomáhať dôchodcom. Títo architekti chaosu, zmetku a ožobračovania ľudí na Slovensku. Aj ten najtučnejší africký hroch by im zavidel tú kožu na tvári, ktorú obidva majú. Takže nie, milí seniori. Nie, nechcú vám pomáhať. Lebo každý jeden deň konajú presne opačne. Zamietli to teda všetky návrhy, ktoré smerovali k skutočnej pomoci a mohli úplne konkrétne zlepšiť váš každodenný život. A ja dnes, aj dnes vedome konajú tak, aby vám ani teraz nepomohli. A veľmi rád vám vysvetlím, prečo. Ak by totiž chcel Igor Matovič, aby jeho návrh podporila opozícia, mal na to veľmi jednoduchú možnosť. Stačilo, aby svoj príspevok nepodmieňoval celý očkovaním, aby aspoň z časti alebo úplne vyplatil dôchodcom hotovosť. Je absolútnym nezmyslom viazať ho na prevádzky, ktoré bežný senior v živote nevyužije. Pre mnohých dôchodcov je aj návšteva reštaurácie luxusom. A tento luxus si nemôžu dovoliť, nie to ešte manikúry, pedikúry či masážne salóny a podobné nezmysly. Väčšina seniorov nepotrebuje manikúru, ale dôstojné zabezpečenie základných životných potrieb. Vrátane tepla a dostatku jedla. Ale toto, tento náš milionársky bezdomovec, ktorý sa s tragickou hrdosťou osudu stál premiérom a potom na nešťastie aj ministrom financií, jednoducho nemôže pochopiť. Samozrejme, jeho najvernejší partner, ktorý si urobil test a vyšlo mu, že je OĽaNO pozitívny, vám už dal návod, ako by sa aj takýto preukaz dal speňažiť za hotovosť. Veď sa to predáte za nižšiu sumu. Na chodníkoch budú postávať novodobí vexláci, no a namiesto bonov budú obchodovať s očkovacími poukážkami. Pán Kolár, kde časy zažil a ja verím, že si myslí, že ešte nie, nakoniec bude spokojný aj vexlák, ale aj jeho zákazník. Ak ho teda náhodou vexlák neokradne. Ibaže dnes je pán Kolár druhý najvyšší ústavný činiteľ Slovenskej republiky a okrem blaha vexlákov by mu mohlo záležať a mal by mať na pamäti aj záujmy štátu. A tým určite nie je podpora šedej ekonomiky a najrôznejších kšeftárov. Keby nám tu títo dvaja páni predvádzali nejaké náhle precitnutie, v rámci ktorého si uvedomili všetky tú ich doterajšiu nespravodlivosť voči dôchodcom, bolo by im zrejme možné odpustiť. Lenže tu nejde o žiadne precitnutie, či nie bodaj pokanie. Pretože cieľom tohto divadla je divadlo samotné. Nie je žiadna náhoda, že tu pán Matovič celé hodiny okupoval tento rečnícky pultík, hoď minister financií by ho mal aj podstatne dôležitejšiu robotu. A nie je náhoda, že sa tu pán Kolár pokúša celú biedu dôchodcov zhodiť na opozíciu. Je to pre nich len a len politika. Nástroj a zbraň, ktorú chcú v politickom boji zneužívať. Milí seniori, ak sa teraz niektorí z vás predsa len zamýšľajú nad tým, že či to ozaj nie je taký geniálny nápad a či ten Igorov nápad nemá viac skladov ako nedostatkov, či by predsa len nestalo za to skúsiť to podporiť, tak vás teraz veľmi v krátkosti vyvediem z omylu. Nejde totiž o jeho prvý či druhý geniálny šialený nápad, ktorý si už na slovenskom národe vyskúšal. Je to presne piaty geniálny
nápad a pokus prísť s geniálnym riešením, ktoré by zvrátilo vývoj pandémie. A s žiadnym z nich doteraz neúspel. Prichádza s nimi len a len preto, lebo jeho odporné megalomanstvo túžilo po zápise do učebníc slovenských dejín. Veď uznajte sami, ako by to skvele znelo, že tento prostý junák z Trnavy Igor, prostý Igor z Trnavy, vlastným rozumom porazil COVID a všetky najlepšie mozgy sveta. Náš génius. A veru, že pán Matovič, do učebníc dejín Slovenskej republiky ste sa zapísali. Len trošku iným spôsobom. Slovensko sa stalo svetovým lídrom v rebríčku priastku úmrtí na obyvateľov. Dnes sme lídrami v úvodzovkách len rebríčka nainfikovaných a všetci sa modlíme, aby sa situácia z tohto ročnej jary neopakovala. Pripomeňme si teda úplne prvý Matovičov sľub, ktorý dal v oblasti pandémie ľuďom. Sľúbil, že vytvorí fond vzájomnej pomoci, ktorý bude prispievať všetkým, ktorí sa z nejakého dôvodu ocitli mimo bežných schém pomoci zo strany štátu. A sľúbil, že do toho fondu bude prispievať svoj premiérsky plat, až kým sa pandémia nevyrieši. A rovnako vy, pročkovci, ste sľubovali, že bude tam posielať vaše platy. Na tlačovke ste to vykrikovali. Ako to dopadlo? O pár mesiacov vyhlásil, že mu to už odpadlo od chuti. Plat poslala za ňoho jeho manželka presne dvakrát. Dvakrát. Fond sa skončil úplným fiaskom, ale aspoň nezaznamenal nezmyselné míňanie peňazí nás všetkých. Potom však prišiel s ďalším geniálnym nápadom. Medzi tým ešte blúznil o blackoute. A potom prišiel s nápadom plošného antigenového testovania, takzvané druhé SMP, ako to nazval minister Krajňák, ktoré išlo proti všetkým odporúčaniam vedcov. Sľuboval nám len, že len dvakrát si vytrieme nosy a budeme mať pokojné Vianoce. Iba dvakrát si vytrieme nosy a máme pokojné Vianoce. Spomeňte si, ako to dopadlo. Plošné testovanie bolo ďalším obrovským fiaskom. Spustilo reťaz chýb na konci, ktorej bolo 12 tisíc mŕtvych. Slovensko sa naozaj dostalo na titulky svetovej tlače. To vám gratulujem. Akurát, že preto, lebo bolo celé týždne lídrom v rebríčku prírasti úmrtí. Celý geniálny nápad tohto prostého junaka z Trnavy nás stál neuveriteľných 800 miliónov eur. Potom prišiel tretí geniálny nápad. Vraj 500 tisíc ľudí dáme zaočkovať vakcínou Sputnik a tým máme očkovanie vybavené. Výsledok ďalšie totálne fiasko. Sputnik sme museli vrátiť a zaočkovalo sa ním zhruba 5 tisíc ľudí a dodnes nevieme, koľko z pôvodnej sumy 20 miliónov eur nám ruská strana vrátila. Štvrtý geniálny nápad. Očkovacia lotéria s účtom 26 miliónov eur, vyhodených úplne do vetra. Keďže Igor Matovič pochopil, že nikto sa kvôli tomu očkovať nebude, začal tvrdiť, lepšie povedané opäť klamať, že to nemá byť motivácia. To má byť predsa odmena pre všetkých zaočkovaných zrazu. Štvrté fiasko, štvrtý krát vyhodené desiatky miliónov eur, presne 26 miliónov eur. A nezmysel. A teraz tu stojí tento prostý junák z Trnavy piatýkrát a zás nám tvrdí, že má niečo geniálne, čo zázračne vyrieši celú pandémiu. Tentokrát to má stať len 600 miliónov eur. A my máme veriť tomuto bláznovi? To už sme naozaj tu všetci padnutí na hlavu. Toto je minister financií. Tam sedí. Zodpovedný strážca spoločnej kasy. Všetkých vás sa tu pýtam. Toto je ten spoločný strážca spoločnej kasy. Zodpovedný. Toto je to dvakrát obratenie každého eura zo spoločných peňazí, ktoré nám sľuboval. Viete, čo povedal v piatok v parlamente? Citujem. Naozaj ma ako ministra financií nezaujímajú tieto sračky o tom, kde tu bude niekto hovoriť, že či si to môžeme dovoliť a kde sme to vyťahli zo špajze tie peniaze. Koniec citátu. Tak z tejto vykradnutej špajze, o ktorej tu verklikujete všetci pročkovci a ďalší, idete minúť 600 miliónov eur.
Alebo idete zadržiť ďalšie budúce generácie, Saskári? To z tej vykradnutej špajze. Keby tento údajný bezdomovec splnil to, čo pred voľbami sľuboval, tak teraz hnie v base. Tvrdil totiž, že politici musia niesť hmotnú zodpovednosť za svoje skutky. A že keď vzniknutú škodu nebudú vedieť zaplatiť, štát im odkrojí z osobnej slobody. Ešte raz, ak by splnil svoje sľuby predvolebné, dnes sedí za mrežami, nie v parlamente. A tento človek tu ide nadávať poslancom do hovien a bastardov? To kde sme? Pýtam sa, kde je ten neexistujúci neborák premiér Heger? Či už je naozaj len nesvojprávny panáčik? To sa mu zdá normálne, že sa o návrhu minúť ďalších 100 miliónov eur zo štátnej kasy dozvie ako ten posledný chudák v parlamente. Necíti aspoň trošku trápnosť, keď ho pani prezidentka vyzvala, aby prevzal zodpovednosť? Tak ja vám poviem, čo to znamená v ľudskej reči. Znamená to, že jednoducho nevládne a je len figurka, ktorá si nevie uplatniť a urobiť poriadok medzi vlastnými ministrami. Dámy a páni z vládnej koalície, ktorí tu sedíte, týmto vás verejne vyzývam, aby vaše politické strany, tak ako to ste urobili pred necelým rokom, trvali na odchode Igora Matoviča z funkcie premiéra vtedy, tak aby ste dnes nastolili rovnakú požiadavku a trvali na jeho odchode z postu ministra financií. Inak sa na Slovensku nikdy nedožijeme pokoja. Vždy sa tu bude tento šialenec ďalej ukazovať a ďalej všetkých bude rozdeľovať, urážať, klamať a neplniť svoje sľuby. Tak, ako to robil doteraz. Chcem vyzvať pána premiéra, ak naozaj chcete budovať tú kultúru úcty, ako dojeme, píšete na svojom Facebooku, okamžite odvolajte z funkcie ministra financií Igora Matoviča. Za celý čas slovenskej samostatnosti neexistuje väčší zabijak politickej i ľudskej kultúry, ako je Igor Matovič. Jeho kultúrou úcty je roztvávanie národa. Klamanie, podvádzanie, urážanie názorových oponentov a pohrdanie vlastnými predvolebnými sľubami. Človek, ktorý v parlamente rozpráva o sračkách a hovnách, je vzorom nekultúrnosti a neúcty. Pán poslanec, tiež by ste už mohli... Citujem ministra financií. Áno, už ste teraz povedal, nemusíte nám... Preto nech sa páči, pán Heger, budujte kultúru úcty, zbavte nás najväčšieho zla, aké kedy existovalo v slovenskej politike, a nesie meno Igor Matovič. Tento človek nemá čo hľadať na jednej z kľúčových ústavných funkcií, a preto je najvyšší čas, aby strany vládnej koalície dospeli k rovnakému a nevyhnutnému záveru ako pred rokom. Vtedy, po mesiacoch zmetku, chaosu, konečne pochopili, že tento človek nemôže byť predsedom vlády. A dnes je najvyšší čas, aby ste uznali, že ani štátna kasa nemôže byť strážená bláznom bez akejkoľvek zodpovednosti. Ďakujem pekne.